Krivo som ju dala. Počkaj, Gabi, pomalšie trošku. Aha, Úsmev. Úsmev. A sviečky máš tam? Paťka, pozri, ako má tortičku Hello Kitty. To je krásna. Krásna. Podobná. Krásna. Mňamky. Mňamky, Také má bodky ako ty na tričku isté. Tak. Seňulka, tortička, to je pre Paťku, takže tam Paťka by mala sedieť. Môže. Áno. No obidve tam. A ja idem z opačnej strany, pardon. Tak, aby som mala viacej svetla. Tak lepšie, no. Ale Kseňulka, teraz ešte nedávame prštieky, bude Paťka fúkať a nikto nedáva prštieky do ohňa, dobre? Nikto tam nedávate, hej? Na sviečky. Dáme na vodku? No čo tu viete, kde môžete dať sviečku do čela? Nie. Hello Kitty proti tu je ďalšie vodky, tak. Dobre. Škola, jak tu? Len tie blbosti nepozerám. Nie? Už nie? Už iné blbosti pozerám. Aha. Čo to zaujímavé, Ale vieš? stále si tu len. Hej. Ale netočím vodku. Tu len. Zasvietíme sviečky teraz, zapalíme. Čo pôjde? Oko má také špinavé, nevyšlo. Počkaj, Paťka. Tak, áno. Tak. Jednotky. Kočice. Budeš Seňulka, Seňulka, len pozeráme, áno? Pozor, bude oheň, hej? Teta Gabika, však, len pozeráme. Nič nerobíme, pozeráme len. Ale sme... Kde sú to tie dvojo? Určite za to. Vlastne otravovali. A potom na druhú som bol dobrý. Nebať sa. Si Dexter. Nefúka tako, ani jedna. Zaspievame je, dobre? Spievame. Ešte nie. Ale zachytené to je, proti fotkám. Ešte raz, mama. Paťka, nepúkaj ešte, lebo ešte nehorelo, budeme keď do spievať. nevidela. Ja, Gabi, mám tú výhodu, že z toho sa dajú robiť fotky ešte. Ale som fúkal za pálke, zničky, to zlý. A vypnite toto, lebo to počuť veľmi v tom videu. Nebudem počuť, jak spievate. Počkaj. Ešte nie, ešte spievame. Ešte ti budú spievať, Paťka. Počkaj chvíľočku. Nemôžeš púkať ešte. No. A spievame veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Nepúkaj, Paťka. Veľa šťastia, milá Paťka. Veľa šťastia, zdravia. Fúkni. Môžeš. Senka, jej môžeš pomôcť? Peťka, nelesta. Fúkni. Katka, ty máš, nie? No, Ksenia, aj ty fúkni. Aj Ksenka fúkni, pomôž Pati. Senka, pomôž Páťke Popaď sa, fúknuť. Pati. Fúknite spolu. Tak. Ešte môže pomáhať. Tak. A teraz zatlieskajte si. Paťka dávala bodky. Áno, krásne. Podľa trička máme to vtrubenú. Krásne. Tak, No, sviečku čo už vyberáš, vonku. Tak, a môže aj Ksenka ochutnať? Jasné, môžete Ksenka zobať vraj môžeš perličky. ochutnať, tak. Čo chcete, môžete zobkať. Ešte bude krajať tortu, Paťka. No, Dvoječko. Je tu. Kto dvojo? tá Mila. Aha. Ja to si šiel z autom, ale... Cigaretka na 20. Nie. Tak. A tu čo to za babika? Trika dvojka toto. Nie. To je tá len zoblečená. Čo bolo? Krásne je urobená tá tortička. Aha, hej, tá zoblečená, hej, že už ju zobliekla. No, počkaj, Pati. No, ideš krajať A kde tortičku máš teraz. asi? Aha, tam je teraz. No, ideme. Režeme. A torta je z nukáču, čoriedkovo, bieločokoládová. Čokoládová, tak už viem, kde si dala tú bielú čokoládu. To sa už dá do... Tak. A tu máme perličky. Je tam amaretto? No. Kde? V torte. Tu v tých Nie, guličkách. nie, to je príchuť mandľová. Pozor na prsty. Áno, na prštieky Ksenka, pozor, Peťo tiež. Tak, krásne.
A ešte mi odfotíte tortičku v reze potom, mamke. Som zvedavá, Čo je to v reze? Že keď ju prerežem, že ako vyzerá znúka. Taký trojuholník bude tam vyrezaný. Peťo, a ty máš k Tak, tomu a teraz telke tiež nejaký taký konektor, ktorého napríklad chceš preniesť fotografie z foťáka alebo tak z digitálneho? Máš to? To Juro zatiaľ nekúpil. Má to USBčko a väčšinou vydávam na počítača a počítač sa dajú A pozerať. to nedá Lebo- sa Po siete. USB tam No stiahnuť veď- do toho. Dá sa, hej. Ale keby bol problém, to ja to napálim na CDčko a do... Ak sa dáš na disk, na Peťko. počítač tam sa spustí. Je to zatvoreným Ideme ústam. pozrieť, že aká tá torta je. Hej, pokiaľ bude zmlsaná. Kto tu mlsá? Kto to tu mlsá? Jedna mlsá. Senka, to ty si prišla na svoj. Ona hovorila, že bude motýliková. Že ideme na tortu motýlikovú. A to je Kiki. Senka, Jaká tortička je? ja tiež ochutnám, ale iba trošku A sa ti tak. páči? I všetko vodka pojedli. Paťka, mi nedáš jednu Takú bostu? veľkú neodtrhuj. A to nie je marcipán. To sú tieto lyžičky, nie? To je to marshmallow? No, Hej, hej, hej. to ten vrch sú penové cukríky a Ale chutia ako... A my máme vrch je iba penové. Ako marcipan chutia, ale nie sú marcipanové, hej? Či to je amaretto? Aha, amaretto. ale my máme svoje tanieriky, teraz čo dáme tieto na... Môžete dať svoje. Dobre, ja už vidím.